Takže vítam vás všetkých pri sľubovanom videu, v ktorom si porozprávame niečo, ako ja som si vyberal teda skúter, čo som pri výbere zvážil a možno niektoré z týchto rád pomôžu aj vám. Na internete je toho samozrejme strašne veľa a určite nájdete aj iné názory, ako sú teda moje. Ja som človek, ktorý si vyberal skúter tak, ako keď si vyberáte niečo, čo ste nikdy nemali, nemáte s tým absolútne žiadne skúsenosti. A predtým teda, než som pristúpil k tomu rozhodnutiu a zadal som teda o objednávku na skúter, tak som naozaj veľa času trávil zisťovaním rôznych údajov, názorom som v niekoľkých facebookových skupinách, ktoré sa venujú skútrom, a tam som takisto sa pýtal, všeličo som sa dozvedel a teraz by som o tom, čo som sa dozvedel, oboznámil aj vás. Výber skútra nie je ľahká vec a najmä keď si musíte zvážiť veľmi veľa vecí, napríklad ako hlboko máte do vrecka, či ho máte vôbec kde ten skúter mať a hlavne na čo ten skúter potrebujete a čo s ním plánujete. V zásade ja som sa uberal smerom takým pocitovým, čiže nie som odborník, nevyznám sa v motoroch ani v žiadnych iných parametroch. Som úplne bežný motorista, ktorý vie si do auta doliať nejaké prevádzkové kvapaliny a keď niečo treba, už s autom idem teda k nejakému mechanikovi. A preto to množstvo parametrov, ktoré sa zvažuje, a iste veľa odborníkov a o tom vie veľa porozprávať, sú veci, s ktorými nemám osobnú skúsenosť a jednoducho pri tom výbere mi nejako zvlášť nepomohli. Ďalej sa často rozpráva o tom, že máte si skúter vyskúšať. To je akože samozrejme iste pekné, hej, že prídete, skúsite si to, povozíte sa. No musím povedať, že ja som teda bol si vyskúšať jeden skúter, bola to Yamaha X-Max v predajni, som prišiel, krásny, popozeral som, sadol som si na ňu, to akože úplne super, no a to je tak všetko, hej. Čiže ten skúter mi nejakú informáciu nedal, akorát, že to bolo super, ale že ako jazdí a tak ďalej. No, teraz si zoberiete, že koľko vlastne tých možností tých skútrov máte, tak fakt sú ich mraky. Teraz keď si predstavíte, že každý si idete vyskúšať, tak môžete pol života len skúšať skútre a pravdepodobne aj tak dospejete len nejakému pocitu na základe toho, hej, že sedí vám, nesedí vám. Ale v zásade určite množstvo ľudí, ktoré si musí ten skúter vybrať na prvú šupu, jednoducho, že ťažko obehne 20 skútrov, aby sa vedel správne rozhodnúť a ešte mať z toho nejakú adekvátnu informáciu. V podstate, keď kupujete skúter nový, tak máte tam istú záruku, že by to malo byť aspoň teda prevádzky schopné, všetko v poriadku, aj keď tam sa môže. No a samozrejme, keď kupujete jazdený, tak tamto logiku má, že nepoznáte úplne históriu toho stroja. Tamto vyskúšať istý zmysel má, ale pokiaľ kupujete úplne nový stroj, tak sa musíte držať hlavne v prvom rade nejakých parametrov a potom nejakého pocitu, ktorý z toho máte. Lebo iné relevantné údaje vám to, že si sadnete na 10 sekúnd na nejaký skúter a nech si sadnete na akýkoľvek, tak poväčšinou to bude vlastne v poriadku. Nedozviete sa nič úplne podstatné. Aspoň ja som sa teda nič špeciálne nedozvedel a rozhodoval som sa len na základe nejakej intuície. V zásade skútre, čo sa týka teda technického vybavenia, sú skútre s motorom vzduchom chladeným a motory, ktoré sú chladené vodou. Vzduchom chladené skútre sú väčšinou tie menšie, čiže tie tzv. Poldecáky s objemom do 50 kubických centimetrov. Sú to skútre, ktorých výhodou je hlavne cena. A takisto údržba je jednoduchá, čiže motor je chladený prúdom vzduchu, ktorý teda obteká okolo neho počas jazdy. Takéto skútre sú naozaj obľúbené a môžu si ich vybrať ľudia, ktorým tento spôsob jazdy vyhovuje.
nemám ja nejaký špeciálny na to názor, že tam je dôležité, na čo ten skúter chcete. Univerzálnejšie sú samozrejme skútre, ktoré majú vodou chladený motor, tie sú samozrejme už o niečo náročnejšie na údržbu, ale takisto má to svoje výhody, nevýhody, to takisto môžete mať skútre do 50 kubických centimetrov alebo do 125, pokiaľ chcete teda jazdiť na Bčko tak ako ja. Pri týchto skútroch je dôležité si naozaj teda uvedomiť, čo vám vyhovuje. Z hľadiska toho výberu takisto musíte zohľadniť aj to, ako sa chcete na tom skútri cítiť. Je pravda, že samozrejme tie skútre s nižším objemom sú aj menšie a tie tzv. Maxi skútre, ktoré sú teda maxi, pretože sú väčšie, majú väčšiu dĺžku medzi predným zadným kolesom, tak tie samozrejme sú určite pohodlnejšie, určené na dlhšie cesty. Ak teda chcete vlastne skúter len na nejaké dochádzanie do práce, radovod možno nejakých 10, 15, 20 km hore-dole, alebo len na ryby, na záhradku, tak máte na to čas, hej, tak vám určite stačí 50 alebo nejaká menšia 125. V rámci toho, že akú značku si zvoliť, tam som sa rozhodoval vlastne medzi 3 značkami. Tých značiek je naozaj veľa a vybrať si nie je úplne ľahké. Je pravda, že v segmente skútrov 125, z ktorých som si ja teda vyberal, sú také kráľovná, alebo ako by som to povedal, 2 značky, ktoré sú určite lídrom medzi európskymi skútrami, sú to skútre Honda, sú to skútre Yamaha. No a o tom, akože o tom netreba špekulovať, to sú určite to najlepšie na trhu, čo dostanete, alebo medzi najlepšími. No a potom samozrejme máme ešte skútre iné značky, klasiky, napríklad Vespa alebo Piaggio, čo sú talianské stroje, ktoré ale sú špecifické tým, ako vyzerajú. Je to klasiko, hej. Tak ako skúter máte namalovaný ako nejaký obrázok, tak je to tá Vespa alebo je to Piaggio. To sú skútre, ktoré mne osobne sa nepáčia, preto som ani nehľadal medzi týmito značkami, a tieto značky sú aj značky, pretože sú aj drahšie, pretože je to Vespa alebo že je to Piaggio. Ale tá kvalita tam samozrejme je, nájdete tam všetko, čo potrebujete, sú tu naozaj krásne stroje a mne osobne sa nepáčia. Takže ostaneme pri tej Yamahe, pri tej Honde. No a potom ešte som sa rozhľadal, teda, aby som si doplnil to spektrum aj po azijských skútroch. Ako treba povedať, že Ázia je krajina skútrov. Hej? Kto si myslí, že tam oni jazdia iba na nejakých banánových šupkách, tak to je volovina. Tie azijské krajiny produkujú skútre, na ktorých jazdia milióny ľudí a naozaj tie reči o tom, ako sú to strašné črepy, no tak samozrejme nájdú sa strašné črepy aj tam, ale v podstate tieto azijské krajiny sa snažia držať krok aj s modernými technológiami a samozrejme všetky tie Maxtomy a Adamota a tak ďalej podobné značky sú naozaj také, že treba pošpekulovať, ono vám to nejakú dobu vydrží, ale ako dlho je to otázka. No a potom máme ešte napríklad značku ako Keyway alebo SIM, ktoré sú už etablované, sú to vlastne tajvanské značky. Tajvan není Čína, to by sa určite strašne Tajvanci na vás hnevali, keby ste ich považovali za Číňanov. No a spomedzi týchto 2 značiek, ktoré sú už etablované na slovenskom trhu, som sa rozhodol, že budem sledovať značku SIM. Značka SIM je na Slovensku známa, jazdí tu strašne veľa SIMov, len sa až tak o nich nehovorí, ako by sa ľudia za to hanbili, alebo neviem.
radi sa pochvália Hondou, radi sa pochvália Yamahou, ale s tým Simom a s tým Kiweom málo. Mne ten Sim bol sympatický hneď z niekoľkých dôvodov. Jednak to, že je to značka v expanzii, čiže investuje celkom do tej poznateľnosti tej značky. Veľmi sa mi páči ten design Simu, no to jeden pán na internete nazval, že to sú také transformerovské krivky a naozaj musím povedať, že ten transformerovský dizajn je tam rozpoznateľný pri tom Sime a takisto o tej kvalite sa dá hovoriť ako, že áno, že je to štandard, není to žiadna hráčka, je to štandardný stroj. Takže som sa rozhodol teda, že do tej prehliadky strojov zaradím aj teda značku Sim. Takýto triumvirát som sa rozhodol teda, že ja budem sledovať a v rámci teda týchto troch značiek je zaujímavé to, že oni si navzájom konkurujú dizajnovo aj výkonovo a ten Sim naozaj spadá do tohto portfólia, tohto typu skútrov, buď maxi skútrov, alebo teda bežných skútrov so stredovým tunelom. To bola jedna vec, ktorú som ja teda si vyberal, aby tam nebolo tak tá plôžka na tašku, ale aby tam bol stredový tunel a povedzme preto, aby to trochu viac pripomínalo bežnú motorku. V rámci takéhoto výberu máte zasa dve možnosti. Máte obyčajné skútre, ktoré sú teda označované len ako skúter, a v týchto troch značkách máme tri porovnateľné modely bežných skútrov a za Hondu je to Honda PCX, za Yamahu je to Yamaha NMAX a za Sim je to Simjet X. Všetky tieto stroje, keď si pozrete obrázky, sú naozaj vzhľadovo veľmi podobné, veľmi príbuzné a výkonnostne takisto veľmi podobné parametre majú. Myslím, že ani jeden z týchto strojov sa nemá za čo hanbiť a nech sa rozhodnete pre ktorýkoľvek, určite neurobíte chybu. Za mňa je len ten problém, ktorý som zisťoval, že keď si vyberáte motorku a chcete aj, aby ste na tom nejako vyzerali, tak je dôležité, aby aj rozmerovo ten skúter splňal nejaké parametre. No ja som akože naozaj dosť veľký, aj do výšky, aj do šírky, bohužiaľ. Takže som sa rozhodol na odporúčanie tiež jedného pána z jednej skutristickej skupiny, že pokiaľ nechcem vyzerať ako osa na bombóne, tak si mám radšej vybrať niečo zo segmentu maxi skútrov. Takže tento segment bežných skútrov som zavrhol, ale to nie kvôli tomu, že by to bola zlá voľba a rozhodol som sa teda, že budeme vyberať spomedzi maxi skútrov. Pri výbere spomedzi maxi skútrov od Hondy, Yamahy a Simu dostávame opäť veľmi podobné relevantné výsledky. V modelovej rade týchto maxi skútrov do 125 kubických centimetrov naozaj nájdeme stroje, ktoré už na pohľad sú si podobné. Ako vidíte, sú si celkom podobné aj v tých parametroch. Keď som pravil, že ja sa nevyznám špeciálne v tých rôznych otáčkach a podobných veciach, ktoré mne ako laikovi naozaj nič nehovoria, krútiacom momente a tak ďalej. Sledoval som parametre, ktoré sú mi tak povediac uchopiteľné a hovoria mi o tom, že toto pri tom jazdení by mi mohlo pomôcť. Ako prvý model prichádza Honda Forza 125, ktorý môžeme si povedať bez okolkov je kráľom na tejto triedy. Honda Forza je naozaj to najlepšie z tohto všetkého. Pri Honde máte naozaj top kvalitu výrobku, je to pekný veľký skúter, dizajnovo úplne super, dostanete ho vo farbách buď momentálne aj s vlastne zadným topboxom, teda s tým kufríkom vzadu a môžete si vybrať farby biela, modrá, červená, neviem, či sú tam ešte nejaké ďalšie. Ale za to si priplatíte, lebo to predávajú len s tým topboxom, čiže farebnú Forzu si nekúpite momentálne bez toho topboxu. Alebo potom v
v limitovanej edícii Special Edition, ktorá je o niečo lacnejšie, bez toho top boxu, ale tam je iba v jednom vyhotovení takej metalíze nejakej olivovo-sivej, neviem tú farbu dobre pomenovať, a tieto Forzy sú o niečo lacnejšie. Pohyblivé plexy, kolesa, vpredu 15, zrazu 14, výkon 10,7 kW, to je v podstate to najviac, čo môžete dostať. Maximum na Bčko je 11 kW, už viacej nemôže mať ten stroj, ak by ste na Bčko s tým jazdiť nemohli. No a toto má 10,7, čiže je to naozaj úplne to najviac. Ten výkon, napriek tomu, že sú všetky 125, ale tento údaj o výkone vám hovorí o tom, ako ten stroj dokáže byť výkonný, povedzme pri tých rýchlostiach od 90 km a vyššie. Čiže dostaneme sa k tomu pri tom porovnaní s inými strojmi, že keď je to číslo naozaj dôležité. Objem nádrže takisto je slušný a tie veľké kolesa takisto sú dobré, lebo väčšie koleso lepšie absorbuje terénne nezrovnosti a veľkosť nádrže, aby ste nemuseli dlho s tým tankovať. V popisku máte uvedené tieto základné parametre a keď si rozkliknete nejaký web, tak tam dostanete oveľa viac údajov. Takže určite Honda Forza top, netreba sa báť, akurát, že je najdrahšia spomedzi týchto motoriek. Forza stojí najviac. Dlho jej konkurovala úplne s podobnými vlastnosťami Yamaha X-Max, ktorá je takisto veľmi pekná, mne sa dokonca trošku páči viac ako Forza. Čiže kolesa úplne rovnaké, vpredu 15, vzadu 14. Má to veľmi kvalitné vyhotovenie, sedenie pohodlné. Vyskúšal som sám, akože sadnete si úplne na parádu. Takisto máte možnosť pracovať buď s nejakými farebnými variantami, alebo potom s variantou TechMax. Na tento rok je TechMax robený nielen s digitálnymi budíkmi, teda s tou palubnou prístrojovou doskou, ale ešte je tam aj navigácia k tomu, ale dostanete sa na cenu blízko 6 000 eur, čiže to je už dosť. Ten základný model X-Maxu dostanete za nejakých 5 400 eur, takže 5300, pardon, 5300 to je. Cena je nakoniec v popisku. No a čo ale teda naozaj pre mňa dosť nepochopiteľne urobila Yamaha, že znížila výkon a predáva tieto 125 s výkonom 9 kW. 9. Keď si pozriete tie menšie skútre, ako som vám vravel, to PCX alebo ten NMAX alebo ten Simjet X, sa dostanete na 9 kW. Čiže máte motor, ktorý je výkonný ako v malom skútri na oveľa ťažšej motorke. Samozrejme tá prevodovka, ten variátor, čo tam je automatická prevodovka, akože nazývame ju variátor pri týchto, že neradíte, ale len krútite plynom, tak to vám spôsobí, že do nejakej rýchlosti, nejakých 80 km za hodinu, tam nebudete vidieť žiadny rozdiel. Čiže ten X-Max a tá Forza vám pôjdu úplne rovnako. Dokonca hovoria skúsenejší, že ten X-Max je dynamickejší do tej 0 po tú 80, je že živší. Závisí to teda od nastavenia toho variátora, nie od výkonu motora. Problém samozrejme ale nastáva, keď už chcete s tým ísť a tlačiť tú rýchlosť viac na 90, na 100, 110, 120, tak tam už ten 9 kW motor výrazne zaostáva za tou Forzou a povedzme pri jazde po diaľnici by ste to citeľne videli, že ten motor by vraj nevládal. Nemám osobnú skúsenosť, tlmočím len, čo som vyčítal z webu. No a potom teda tretí azijská značka Cruisim 125, ktorý je teda takou vlajkovou loďou tejto značky v segmente týchto maxi skútrov. Je to za mňa naozaj veľmi zaujímavý dizajn, prevedenie. Jediné teda, čo v
vnímam trošku ako mínusom menšie kolieska o číslo, vpredu 14, vzadu 13. Či to bude až tak rozhodujúce pri tom prechode terénnymi nerovnostiami, tam samozrejme závisí aj aké je prúženie na tej motorke, aký je ten podvozok správený, že ako to dokáže ten stroj pohlcovať, ale tie kolieska predsa len v úplnom nerovnom teréne menšie sa ovládajú horšie. To je proste fakt. Že či to je o to číslo až tak strašne, ale nejaká nevýhoda tá je. Čo sa týka výkona, tak Sim sa rozhodol teda konkurovať skôr tej Forze a dal tam motor s výkonom 10,5 kW, čiže to je o milý nič menej oproti Forze. Má tam trošku väčšiu nádrž oproti Forze, ale zase je to veľký pohodlný skúter, vybavený všetkými technológiami. U všetkých troch strojov nájdete ABS, myslím aj trakčnú kontrolu minimálne, teda ten Sim to má, a LED osvetlenia, a rôzne vychytávky, digitálna palubovka a tak ďalej. To sú také vecičky, ktoré sú fajn. Ešte som zabudol povedať, že Honda aj Yamaha majú bezkľúčové štartovanie. Sim ročník 2023 má kľúčové štartovanie, vadí, nevadí, neviem, ako keď pozerám nejaké videá, motorky všetky majú skoro kľúče, nikto neplače, že by mal bezkľúčové, ale istá výhoda, je to také frajerské. No, viem, že Sim ročník 2024 už bude mať bezkľúčové štartovanie, takže uvidíme, ako to budú mať. Sim Jet X napríklad má bezkľúčové štartovanie, čiže v tom segmente menších skútrov, ako je PCX, NMAX aj Sim Jet X, nájdete bezkľúčové štartovanie u všetkých modelov. U týchto veľkých Sim Cruisim má kľúčové štartovanie. Čo sa týka iných parametrov, je to vlastne veľmi podobné a myslím si, že tieto tri maxi skútre si naozaj medzi sebou konkurujú. Pýtal som sa užívateľov, nikto nemá vyslovene zlú skúsenosť. Tie Forzy sú super a vlastne aj ostatné tie stroje nemajú nejaké, že by niekto naozaj vravel, že to som zle kúpil alebo niečo podobné. Tieto tri značky, čo sa týka kvality, výkonu, pohodlia, komfortu jazdy, vám ponúkajú určite to najlepšie, čo podľa mňa, čo môžete v tomto segmente maxi skútrov do 125 kubických centimetrov, ktoré majú takýto dizajn, lebo oni sú si podobné svojím spôsobom. Takže máme aj iné značky naozaj, ktoré určite sú, ale je to tak veľa. Ja som sa rozhodol v podstate pre tieto tri som preskúmal, no a na základe týchto parametrov som si vybral jeden. Objednal som si ho, už tu mal byť pred mesiacom, ale nie je, lebo lodi musia plávať okolo Afriky, takže toto je taká situácia, ktorá by ma nenapadla, že môže zasiahnuť do toho. Takže stále som v radostnom očakávaní a keď sa vám najbližšie prihlásim, tak sa už prihlásim z garáže, a kde rozlúskneme teda hádanku, ktorý z týchto strojov som si vybral. Takže ak sa to chcete dozvieť, nezabudnite ma sledovať aj na budúce a ja sa na vás budem tešiť.